Čo je lepšie, ako mať obrovský priestor na natáčanie videí, na fotenie? Zdravím ťa pri dnešnom videu, v ktorom ti už môžem postupne začať ukazovať, na čo sme pracovali posledné 2-3 mesiace. A tým je vlastne naše štúdio. Ja ti ho neukážem celé, toto je iba jedna časť, ale idem si konečne postaviť svoj stolík. Taký istý stolík, ako mám u seba doma v tej mojej pracovničke, odkiaľ posleduješ moje tutoriály. No a spravili sme si s Peťom Brichtom taký office, čo budeme mať spoločný. A budeme ho mať tu v tomto štúdiku. Ja tu Peťa obídem. Čau, Peťo. Čau. No a určite to spoznávaš. Sú tu takéto panely 3D-čkové. Peťo tu už má svoj stolík aj so svojím bordelom. A podobný stolík si idem teraz ja poskladať. Musím si od neho požičať statív. Takže preto som v podstate tu. Tak, foťak už mám na statíve. Čo milujem na tejto miestnosti je to, že je obrovská, takže si tu môžem stavať aj stany. Mám tu stôl, teda upspell, ktorým tu mám aj dosku, ten čierny, čo mám u seba doma. A mám tu ešte kreslo Markus. Kupoval som to v IKEA, nie je toto samozrejme nejaká recenzia, respektíve nejaká platená spolupráca. Kúpil som ten stôl, pretože ja som s ním spokojný, Peťo je s ním spokojný, tak nech to tu máme nejakým spôsobom zladené. Je podľa mňa dosť odolný, dá sa výškovo nastaviť, takže to ti za chvíľočku ukážem, keď ho poskladám. Určite nebudem ukazovať všetko, ako to tu stavujem, pretože to by bolo naozaj nadlho všetko to poskrutkovať, ale čo ti chcem ukázať je to, že tie nohy sú naozaj masívne. Takže sú naozaj perfektné, naozaj dobre to drží, máš z toho taký dobrý pocit. Ja ti ten názov toho stolíka nechám potom v popisku, aby si vedel, čo to je teda za stolík, majú také krkolomnejšie názvy. Možno tu mám ešte jeden tip pre teba, určite si naštuduj ten plánik, aby si nebol potom smutný, jak tu typeček. Ako naozaj to nie je nič zložité, ideš podľa plániku ako Lego. Teraz môžem hrať frajera, ale prvýkrát, keď som staval tento stôl, tak samozrejme dal som naopak tieto súčiastky. A hodinu som stál nad týmto krokom, aby som to nejakým spôsobom dal dokopy, takže preto odkazujem na ten plánik. Samozrejme tie nohy majú takéto šokové absorbery, respektíve to, na čom to stojí. A je to naozaj fajn, pretože taká masívna noha, keď sa zarie do nejakého, povedzme aj koberca, alebo do nejakého linola, mohlo by to byť vidieť, že sú tam tie šroby, tie skrutky, tak to je to super. Je to od tej zeme tak trošku izolované a myslím si, že je to fajn riešenie. OK, podarilo sa. Konečne mám tú konštrukciu a idem zapájať elektriku, respektíve celý ten mechanizmus. A je to úplne jednoduché, je to opäť v tom plániku, sú to 4 kliknutia jedného káblika, alebo teda zo pár káblikov, tu sa to upne a máme vystarané, odtiaľ to príde v podstate zdroj. No a v podstate už mám spravenú celú tú konštrukciu, obidve tie nohy majú vlastný motor, takže je to pekne rozložené, celá tá váha, pokiaľ budem pracovať v podstate s tým stolíkom. Je tu joystick, ktorý bude potom na tej doske, takže sa to veľmi jednoducho, rýchlo ovláda. A môžem si to dať naozaj do veľkej výšky, aby som nemusel celý deň robiť zo stoličky. A čo je úplne super vec, ešte z toho joysticku ide USBčko, aby som z toho mohol nabíjať napríklad mobil. Takže paradička, prehodíme to už do toho nášho ofisu. No a posledný krok, najkrajší krok a najobávanejší krok je danie dosky, že či nie je náhodou niekde škrknutá, vieš, akože či je pekná a vyzerá byť pekná. Medzi tým som poskladal už aj kreslo, vybral som si teda takéto kancelárske, dá sa povedať ergonomické a dal som mu prednosť tentokrát pred tými gamerskými, nehovorím, že sú zlé, ale z mojej skúsenosti rýchlejšie sa opotrebovávajú a nie sú také pohodlné, pokiaľ potrebujem celý deň strihať a robiť v postprodukcii, takže toto bude určite super. No a toto je výsledok, mám tu už teda stôl, stoličku, nasvedcovať si to tu budeme touto LED-kou rolovaciou od FOMEY, je to RGBčko. No a do pozadia si dáme tieto trubice farebné. Takže ja tu ešte prejdem za Peťa, cvaknem to sem, tiež je to od FOMEY, takáto magnetická trubička. Na jednu stranu je toto pre nás skvelý posun v kariére, čo sa týka mňa, Peťa Brichta a Vlada Kociana, s ktorým máme toto štúdio. Vybudovali sme ho naozaj, jak sa povie, od podlahy.
A ešte nás čaká samozrejme dlhá cesta sfinalizovať to tak, aby to bolo tip-top podľa našich predstav. Čo to znamená ale pre teba? Pre teba to znamená to, že ja sa konečne vrátim k mojim tutoriálom na DaVinci Resolve, celkovo k natáčaniu. A samozrejme chceme posunúť aj náš Lens Brothers, kde máš masterklasy a kurzy, čo sa týka fotenia a natáčania. Takže čo sa týka vizuálnej stránky, zvuku, ale aj obsahu, to chceme posunúť zase na ďalší level. Určite spravíme aj studio tour, aj našu kancelária tour s Peťom, ale ešte naozaj je to dlhá cesta, kým spravíme osvetlenie, všetko sem nahádžeme, čo sa týka techniky a nejakej dekorácie, aby to vyzeralo naozaj tip-top, ako to proste celé plánujeme. Díky moc, že sleduješ moje videá. Pokiaľ sa ti páčia, nezabudni sem plesknúť odber, like, napíš niečo do komentáru, čo by ťa zaujímalo. A ja sa na teba teším pri ďalšom videjku. Maj sa pekne. Čau.